večer, vítajte v milém Slovensko. Ale ja sa teším, že tu mám kapitánku na striedačke. Adela a koleso sú dve veci, ktoré... Vymyslel ľudstvo už dávno. Vyzeralo to, že môžete mať 3 body, ale nemáte. To je stres. To sú Vianoce. Tešíme sa na Vianoce. Áno. Milujem Slovensko. V premiére v piatok o 20:30 na Jednotke.